To smeruje do dramatickej koncovky. Danielik sa podujel v ďalšej strele. Tentokrát to nevychádza. Rangelov, ale ukazuje, že majú ešte čas. Drgon cez košíka, nepremenia ťažkú pozíciu. Jednobodové vedenie pre hostí. Maťo Danielič vypichnutá teraz lopta Rangelovom. Lopta končí v háte, už len 7 sekúnd na zakončenie a zároveň môžeme teda skonštatovať, že aj 7 sekúnd do konca tohto zápasu, alebo teda 7,1 sekundy. Fú! Tak krásne sa na to pozerá, ale ešte krajšie komentuje. Jednobodový rozdiel, ale Rangelov, Paťo Adamík, prišlo k faulu. Domáci si pripisujú 5. alebo 6. faul. Teraz nestihol som registrovať, koľko mali predtým faulov, ale Rangelov Kolín na asi ani nestihol zaznamenať, koľko máme faulov, ale teda už ich je 7. Takže idú sa za 2 trestné body, no tak Paťo Adamík, toto budú veľmi dôležité strany. Paťo Adamík prvá vypadá. Mimochodom ja si hádam pripomeniem Paťa Adamíka, 2 roky dozadu dal víťaznú strelu v Žiari, neviem koľko bolo dokonca, Adam nejaká sekunda víťazná strela tohto borca, ktorý premieňa teraz veľmi dôležitú strelu z trestných hodov a už len maličko ostáva do konca. A nestačilo to na zakončenie pre družstvo Arnold Street z Bratislavy. Tí odchádzajú vo veľmi